Experto credo Roberto, verte skúsenému Robertovi. Že čo najskôršie parlamentné voľby by boli pre našu krajinu doslova vykúpením. Slovensko bolo na tom v decembri zle, v apríli horšie. V júni sme začali približovať Slovensko ku katastrofe a 30. septembra to už bude čistá katastrofa. Vážení priatelia, karty sú rozdané. Vieme, kto je kto. My sme partička chlapcov a dievčat schopná čohokoľvek. Aj zadusiť Slovensko, keď budú potrebovať politicky prežiť. Sme predsa druhá najchudobnejšia krajina v Európskej únii. Máme najhoršie verejné financie. Prepadávame sa vo všetkých ukazovateľoch pri porovnaní s priemernou životnou úrovňou Európskej únie. A to my sme ešte každý rok mali ukradnúť 3 miliardy eur. Toto je daň za najhoršiu vládnu koalíciu a vládu v histórii moderného Slovenska. Toto je daň, ktorú Slovensko musí zaplatiť. Experto credo Roberto, verte skúsenému Robertovi.